Kdo navrhoval? Pandemická komise. Já, ok, však to jsou ty časy, to je ten datum. To je to jasné. Můžeme? Či? Dámy a páni, prajem vám všetkým pekný večer a dovolím, aby sa vás privítala na tlačovom briefingu po dnešnom mimoriadnom zasadnutí vlády Slovenskej republiky. Na tlačovom briefingu sa zúčastnil podpredseda vlády Slovenskej republiky pán Štefan Holík, podpredseda vlády a minister hospodárstva pán Richard Sulík a minister zdravotníctva pán Marek Krajčí. Nech sa páči, pán minister zdravotníctva, ktorý sa ujme slova. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Na dnešné rokovanie vlády som priniesol aktuálnu epidemiologickú situáciu, po ktorej sme preberali návrh pandemickej komisie, ktorý bol schválený v piatok a následne sme takisto preberali návrh tzv. COVID automatu alebo semaforu, ako to niektorí voláte, ktorý by mal hneď po lockdowne, do ktorého potrebujeme vzhľadom na vážnu, závažnú situáciu epidemiologickú vstúpiť, začať platiť. Musím povedať, že návrh, ktorý som priniesol z pandemickej komisie, žiaľ nebol schválený v zmysle, čo sa týka jeho platnosti, avšak prijali sa viaceré sprísnenia, avšak vláda sa rozhodla, že tieto sprísnenia budú alebo začnú platiť až od 21., teda tak, ako bolo avizované občanom Slovenskej republiky na predchádzajúcej tlačovej besede. Zajtra budeme mať ešte veľmi, tak by som povedal, podrobné rokovanie ohľadom COVID automatu a v stredu by tento COVID automat spolu s aj s ďalšími opatreniami, ktoré budú pridané k tým, ktoré už boli oznámené verejnosti a začnú platiť od 21., teda od pondelku, budú potom aj následne zrealizované, teda budeme ich prezentovať a bude tým pádom prijaté uznesenie vlády. Čo sa týka toho sprísnenia, áno, nebude sa to týkať len zatvorenie obchodných prevádzok, ale áno, v hre je aj zákaz vychádzania s výnimkami, ktoré by sme potom radi došpecifikovali tak, aby sme čo najviac eliminovali epidemiologické riziko, ktoré nám počas nasledujúcich sviatkov hrozí a nielen to, aby sme čo najrýchlejšie sa snažili zastaviť ten obrovský nápor epidémie, ktorý teraz zaznamenávame vzhľadom na enormný rast infikovaných a takisto aj vzhľadom na nárast hospitalizovaných na ochorenie COVID-19 v našich nemocniciach. Ďakujem zatiaľ pekne. Dobrý deň, prajem dámy a páni, chcem veľmi oceniť, že minister zdravotníctva predložil plán, predvídateľný a logický plán, podľa ktorého budeme postupovať podľa regiónov. Je to vlastne akýsi semafor, ktorý delí oblasti a má to teda názov COVID automat. Je to veľmi dobré preto, lebo obyvatelia budú vopred vedieť, čo ich čaká, ak sa epidemiologická situácia u nich vyvinie tak alebo onak. Budú presne vedieť, že keď sa zlepší, čo nastane, aké uvoľnenia, ale budú aj vedieť, že ak sa bude ďalej zhoršovať, tak aké nastanú sprísnenia. No a tak ten hlavný rozdiel medzi týmto plánom, ktorý bol dnes predložený, a tým semaforom zdravia, ktorý som predstavil ja, je vlastne len ten, že od nejakej doby, od nejakej fázy budú platiť aj celoplošné opatrenia. Je to 1500 hospitalizovaných ľudí a ten faktor šírenia vyšší ako 1,1. To znamená, ak tieto dve hodnoty sú vyššie, čo dnes napríklad sú, tak aha, alebo počet viac ako 1000, počet infikovaných. Ak teda tieto hodnoty budú splnené, tak sa prechádza na celoplošné opatrenia a také nás čakajú aj od pondelku. Ak budú podkročené, to znamená, ak nebudú splnené, tak sa prechádza na regionálne opatrenia a toto považujem za veľmi rozumné. Ešte raz teda, tá hranica má byť viac ako 1500 hospitalizovaných a potom buď faktor šírenia viac ako 1,1, alebo počet nových prípadov viac ako 1000. Toto je dohoda, na čo sme sa dnes dohodli a považujem to za správne, takto to budeme podporovať aj my. Na záver mi dovolte povedať k ďalším termínom. Zajtra máme o 14. hodine stretnutie na pracovnej úrovni, kde chceme spoločne doladiť ten semafor, ten
COVID-automat a v podstate sú to už len technické detaily. V stredu na vláde to chceme schváliť, tam budeme zároveň schvaľovať aj opatrenia, ktoré budú platiť od pondelku. Bohužiaľ, budú to prísne opatrenia, nevyhneme sa im, preto lebo momentálne sa ten vírus opäť raz vymkol spod kontroly. No ale ak už budeme mať toto všetko za sebou, tak dúfam, že po novom roku sa, ak nie všetci, tak aspoň tie regióny, ktorým sa bude dariť najlepšie, budú môcť vrátiť k čoraz normálnejšiemu a normálnejšiemu životu. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Idete vy? Ja by som len chcel v zásade zopakovať alebo doplniť, že tak ako pán Sulík povedal, bude sa jednať v stredu o dve uznesenia vlády. Prvým uznesením vlády sa príjmú opatrenia, ktoré budú platiť od pondelku. Tie budú samozrejme prísnejšie, pretože tá situácia dnes nedosahuje tých parametrov, aby bolo možné aplikovať ten COVID-automat. No a zároveň alebo príjmeme ten COVID-automat, podľa ktorého sa potom budeme riadiť za predpokladu, že tá situácia sa výrazne zlepší. Ďakujem. Vážený páni, ďakujem za všetky informácie, ktoré mi pozdravia také vyhlásenie po dnešnom mimoriadnom konaní vlády. Ďalšie podrobnosti budú zrejme a dané najbližších dňoch, ktorý bude aj prísta podmienka. No dajte technicky. Práve za to som to ešte zdôraznil, že aby ľudia v tom nemali hokej. Pán minister Krajčí doniesol na rokovanie vlády návrh pandemickej komisie. Dnes nebolo prijaté žiadne uznesenie, ktorým by bol ten návrh schválený. Bola tam v zásade diskusia o tom, ako sa v tejto situácii zachovať. Bolo odhlasované alebo rozhodnuté o tom, že vlastne ten návrh pána ministra Krajčího je základom pre zajtrajšiu diskusiu s epidemiologmi, respektive s tým konzíliom odborníkov. A očakávame, že v stredu príjmeme uznesenie vlády, ktorým na podklade týchto ním navrhovaných epidemiologických opatrení vlastne príjmeme uznesenie, ktoré začne platiť v pondelok. Čiže od pondelka bude platiť teda nejaká sada opatrení, ktoré sa budú opierať primárne. Je možné, že zajtra ešte dojde v priebehu diskusie k nejakým zmenám. Tie, ktoré prijal pán Mika, boli to zostáva. To sa toho netýka. Principiálne je možné, že zajtra dojde ešte aj s ohľadom na to, ako sa bude vyvíjať teda to uznesenie v priebehu zajtrajších diskusí. Je možné, že tam dojde k nejakým úpravám, ale tie úpravy určite pôjdu smerom k sprísneniu režimu, nie k uvoľneniu. Takže vážení prítomní, ďakujem vám všetkým. Dovidenia. Práve tie výnimky sa budú diskutovať zajtra. Musel odísť, ale neviem prečo. Ja mám ešte, a samozrejme, čo sa týka k aktuálnej epidemiologickej situácii, aj vzhľadom na to, že nedojde k sprísneniu opatrení skôr, ako žiadala pandemická komisia, ja by som chcel z tohto miesta naozaj odporučiť všetkým zodpovedným občanom tejto krajiny, aby v nasledujúcich dňoch, pokiaľ chcú mať pekné Vianoce, a naozaj vyhnúť sa riziku toho, že by boli v nasledujúcich dňoch nakazení, aby minimalizovali svoje sociálne kontakty. Chcem takisto poprosiť všetkých zamestnávateľov, aby podľa možností nechali svojich zamestnancov na home office-och. Na home office-och čo najskôr, najlepšie od zajtrajšieho dňa. Pokiaľ teraz budú občania do tých Vianoc čo najviac izolovaní a naozaj realizovať len tie sociálne kontakty, ktoré nevyhnutne potrebujú. A keď aj nejaký nový kontakt za prísnych epidemiologických opatrení, tým pádom uchránia svoju rodinu, svoju najbližšiu rodinu, s ktorou sa plánujú možno stretnúť a mať spoločný sviatok počas nasledujúcich Vianoc od toho, že by mohli byť nakazení. A ja naozaj chcem veľmi pekne poprosiť všetkých a možno len pripomenúť, že ten vírus je momentálne teraz vo fáze nekontrolovaného šírenia. Nikto z nás nevie, kto z nás je nakazený. A veľmi dobre si spomíname na ľudí, ktorí skrátka museli ísť do toho Chorvátska, doplatili na to životmi, na ľudí, ktorí chceli mať veľké svadby a prišli o príbuzných.
skrátka na ľudí, ktorí si nevedeli niektoré veci odpustiť a nedopadlo to dobre. Veľmi pekne všetkých občanov prosím, buďme zodpovední k tým najbližším, ktorých teraz chceme stretnúť a tieto ďalšie dni sa naozaj chráňme. Vyhnime sa tlačeniciam v obchodoch. V obchode by mal byť jeden človek na 15 metrov štvorcových. Mali by sa pred vstupom do nákupných stredísk merať teplota. Mali by sa sledovať, koľko ľudí tam je. Žiaľ sa to nedeje. Veľmi prosím všetkých občanov, buďme zodpovední voči sebe, voči svojmu zdraviu. Naozaj tá smrtnosť toho vírusu momentálne je veľmi vysoká. Každý piaty, ktorý je hospitalizovaný v nemocniciach, na ňo zomiera. Je to 1,3%, to nie je žiadna chrípočka. Máme medzi sebou veľké množstvo ľudí, ktorí sú náchylní práve, keď dostanú tento vírus, skončiť v nemocnici a eventuálne nás zomrieť. Máme tu zhruba 1 milión ľudí na 65 rokov. S nich je množstvo chronických chorých. Sú to naši blízki. Prosím, Vianoce sú miestom, kedy rodiny vždy mysleli aj na tých núdznych, na tých pútnikov, nechávali si pri stole prázdny tanier, aby práve počas týchto sviatkov preukázali tú svoju pohostinnosť, ale aj to, že myslia na druhých. Skúsme počas týchto Vianoc myslieť na tých chorých, myslieť na našich zdravotníkov, ktorí budú v nemocniciach, pomáhať a liečiť tých, ktorí budú potrebovať ich pomoc a budú zápasiť aj s touto chorobou, pretože momentálne naozaj každým dňom nám stúpajú počty infikovaných v nemocniciach. Tá situácia je veľmi vážna, napriek tomu, že sme nepristúpili, alebo že vláda nepristúpila k razantnejším opatreniam už skôr, spolieham sa ja na zodpovednosť občanov v tejto krajine. Spolieham sa na to, že si dáme pozor v nasledujúce dni a že urobíme všetko preto, aby sme ochránili svojich najbližších. Ďakujem veľmi pekne. Bolo tam dlhé rokovanie, sedel tam aj pán premiér. A pán premiér musel niekde odísť, ja priznám sa, že neviem presne kde, ale v podstate sme tu teraz my, komunikujem vám rozhodnutie vlády a je to takéto rozhodnutie, prosím, aby ste ho akceptovali. Je to rozhodnutie, ktoré prijala vláda, ja som prišiel s iným návrhom, však to viete. A mne naozaj ide o každý jeden deň, pretože si uvedomujem, že každým jedným dňom, ktorým by sme skorej zavedli tie opatrenia, tak si skracujeme ten lockdown, ktorý budeme musieť mať o 2 dni, zhruba takto vychádza. A takisto každým jedným dňom, ktorý by sme skorej prijali tie opatrenia, samozrejme znižujeme ten pík nakazených a veľmi dobre vieme, že 6,5% z tých nakazených končí v nemocniciach. To znamená, čím nižšie čísla budeme mať, tým menej ľudí bude v nemocniciach. Takže ja naozaj sa z tohto pohľadu snažím, aby to bolo čo najprísnejšie, ale na druhej strane je to vec politického konsenzu a naozaj nie je všetko zase len epidemiologická situácia. Je tu aj nejaký sociálny rozmer, a sú tu nejaké väzby ľudí, je tu nejaké psychické zdravie rovnako, je tu nejaká compliance spoločnosti na opatrenia. Toto všetko treba naozaj zobrať do úvahy a ja teraz jediné, čo chcem urobiť, chcem naozaj apelovať na ľudí, aby boli zodpovední, a ja verím, že oni vedia, že to nie je jednoduchá choroba a že urobia všetko preto, aby sa nešírila ďalej. Medzi tými výnimkami bude niečo také, čo ľuďom dovolí navštíviť napríklad aspoň najúžšiu rodinu na sviatky? Toto by som ja mohol poprosil, budeme komunikovať až zajtra, ako sme sa dohodli. Ďakujem veľmi pekne. Testov je viac ako 3,5 milióna a chceme ich používať systémom, ako sme si stanovili, teda na tie skupiny obyvateľov, ktorí to najviac potrebujú, cez zdravotníctvo, domovy sociálnej starostlivosti. Chceme, aby ich bolo dostatočné množstvo v mobilných odberových miestach antigénových. A toto množstvo testov na tento typ testovania by malo byť dostatočné množstvo. Viete, to robia ľudia, ktorí s tým musia súhlasiť to robiť. Takže ja to nedokážem prikázať niekomu, budeš to robiť a basta fidli. Skrátka, tí ľudia tiež chcú mať sviatky, tí ľudia chceli pracovať cez pracovný deň, ako pracujú väčšina Slovákov.
To nie je zdravotnícke zariadenie, ktorému ja môžem nastaviť službu. To je skrátka súťaž verejná, do ktorej sa zapojili tí, ktorí chceli za tých podmienok, za ktorých to bolo nastavené. A pokiaľ ide o PCR testov, máme dostatok? PCR testov ja neviem o tom, že by bolo nedostatok. Práve naopak, myslím si, že tých je naozaj dostatok, že tam problém nie je. Ja by som sa rád opýtal na stabilitu tých opatrení. Čo by ste odkázali tým, ktorí sa zariadili už podľa vlastne tých pravidel, ktoré ste komunikovali minulý týždeň? A to sú ľudia, ktorí napríklad si kúpili lyžovačku alebo skýpaz, alebo tie strediska, ktoré nakúpili zásoby, ktoré vlastne sa pripravili na to, že bude možná tá sezóna, ktorú už začali. A teraz podľa tohto, čo hovoríte, v podstate to vyzerá, že možná nebude. Necháme sa prekvapiť, tieto opatrenia, teda tie výnimky, o ktorých chceme hovoriť, budeme prezentovať zajtra. A súvisia tie výnimky? Či zajtra, pozajtra. Pozajtra. Nechcem ďalej to špecifikovať, lebo mnohé veci naozaj vôbec nie sú jasné a potom znova poviete, že niekto sa podľa toho zariadil, takže nebudem robiť teraz tú istú chybu. A ten semafor zverejníte teda kedy? No už dneska nejaký aj šikovný niekde znova unikol, ale semafor v stredu bude schválený vládou, už to bude jasné potom. Ja s pánom Gronigom komunikujem aj predtým, my máme dohodu. On je spokojný s našou komunikáciou a dokonca spokojný je s tým, ako je to navrhnuté v tom COVID-automate. Viete čo, lebo dnes hovorilo o tom, predtým sme sa rozprávali, že deti nastúpia zrejme bez testovania. Dnes hovorilo, že sa ešte špekuluje o tom, že by sa teda testovalo. Čiže momentálne, ako to vyzerá, určite to rodičov zaujíma, že nastúpia januári. Mení sa to, že či už ste dospeli v nejakej dohode, teda že bude sa ten... V rámci toho COVID-automatu je to urobené tak, že keď budú regióny v červenej zóne, teda v tej kritickej zóne, tam testovanie bude vyžadované, ale v momente, ak sa ten región dostane do oranžovej, to je to, čo pán premiér nás prosil, aby sme ukončili tie opatrenia vtedy, keď sa dostanú regióny do oranžovej farby, tak tam testovanie nebude potrebné. My sme robili pilotnú štúdiu aj čo sa týka toho kloktania a bude sa, tieto veci sa ešte budú zvažovať ešte nejaký čas, aby sa rozhodlo, ako sa to bude robiť. Pán minister, ja by som mal ešte politickú otázku. Riešili sme napríklad aj to, k čomu vyzýva napríklad prezidentka, aby to manažovanie krízy prešlo na nejakého iného ministra? Iného... Neriešili. Nie. Pán minister, aj to, že to je prezidentské komisie, čo bolo vlastne tam na úrade, kde to neprešlo? Dneska? Čo boli tie argumenty? Dnes, hej? Ako som povedal, ja už som to tu spomenul, to má obrovský rozmer urobiť takéto opatrenia takého rázneho charakteru, napríklad ako zákaz prechádzania z okresu do okresu aj v rámci sviatkov. Takisto to má naozaj veľký rozmer aj to, že akým spôsobom ukončiť tú dobu, kedy si ľudia môžu nakúpiť v tých kamenných obchodoch. To boli rôzne argumenty, dlho sa o tom diskutovalo, však dlho sme to riešili. A na záver sa potom hlasovalo za tri možné dátumy a naozaj tie skoršie dátumy nemali dostatočnú podporu členov vlády. Áno, to bude o prísnejšie, lebo 21. sa mali zatvoriť iba obchody, ale malo by to byť uznesením vlády. Predpokladám, že to bude zákaz vychádzania s určitými výnimkami, o ktorých sme už aj rozprávali, ale nie sú ešte ujasnené, viac o nich rozprávať nebudem a budú nám zjavné, alebo teda budú prezentované v stredu. Pán minister, je aspoň možné, že to bude nejaké lockdown, ako záležiť v Nemecku, že napríklad bude týždeň zákaz vychádzania a potom na sviatky sa bude vyhnúť? Aj o tomto sme rozprávali. A? No, to by sme museli urobiť skorej ten lockdown, aby to malo zmysel. A preto ja teraz hovorím a prosím všetkých zodpovedných ľudí, urobte si ten lockdown sami, predtým, ako pôjdete navštíviť svojich príbuzných. Hej. Minimalizujte svoje kontakty, sociálne kontakty. Nakoniec, keď sú ľudia zodpovední a budú dodržiavať striktne tie epidemiologické opatrenia, tak to, že by sa nakazili, to riziko je minimálne. Takže teraz to naozaj zostáva v tejto polohe na zodpovednosti jednotlivých z nás. No, to by bolo možno zaujímavé, pokiaľ deti idú navštíviť svojich starých rodičov a len od soboty v podstate by nechodili do školy, tak to je sobota, nedeľa, pondelok, utorok, streda, 5 dní. No. Aspoň tých 5 dní, nech sú poctivo doma. Je ešte možné, že tento rok sa bude celoplošný testovať?
Nemáme testy zatiaľ na takéto alternatívy. A pán minister nám hovoril práve pri tých výnimkách, že či tam nenarazíme pri tých výnimkách na problém nedostatku testov, pretože je to limitované. Proste keď sa rozhodnú dať každé dva dní otestovať všetci, tak asi akože to... No sa presne o to ide, ale tam je hlavne aj kapacita tých jednotlivých odberových miest, že to sa nedá pretestovať obrovské 100-tisícky ľudí, ktorí by o to mohli mať záujem. Ale chcem rovno povedať, že tá karanténa je ďaleko efektívnejší spôsob ako testovanie. To testovanie naozaj môže niekedy vzbudiť falošný pocit istoty, že som negatívny a už na druhý deň môžem byť pozitívny. Takže pokiaľ zostaneme kvázi doma, eliminujeme sociálne kontakty, je to ďaleko efektívnejší nástroj, ako sa bezpečne stretnúť so svojimi blízkymi, ako sa nechať pretestovať 2-3 dní pred tým, to naozaj nemusí mať vôbec zmysel. To platí o obi dvoch typoch testov, len u PCR testov je tam to okno, kedy zachytia, že ste pozitívni väčšie, ale takisto to riziko môže byť pri jednom aj pri druhom type testov. A môžete nám povedať, keďže pán premiér neprišiel, že za akou predstavou alebo nápadom, keď si hovoril o nejakom nápade, prišiel teda? Alebo... Nie, to vám nechcem hovoriť. My sme sa bavili o týchto veciach a ak by ste dovolili, tak už by som ukončil toto interview. Ďakujem pekne.